Je to muž? Nie. No ja som to vedel. Takže to bude žena. Výborne. Poznáme sa? Osobne teda myslím. Myslím, že áno. Hej. V kultúre pracuje. Aj, poď ďalej. A v čom ešte by mohla? Horolezectvo. Tak a vie aj spievať? Áno. Takže by to mohla byť speváčka? Áno, mohla. Jeminky, ešte to bude? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.